Vzniklo pred 60 rokmi, má rozlohu takmer 50 hektárov a nachádza sa tu viac ako 13 500 drevín, z toho 1500 je s originálnym pôvodom. Vítajte v arboréte Borová hora, ktoré patrí pod Technickú univerzitu vo Zvolene. Pán rektor, tak si povedzme, čo je to arborétum a prečo vzniklo práve pri Technickej univerzite? Arborétum je územie, na ktorom sa nachádzajú stromy a kríky, to znamená dreviny. No a prečo u nás pri Technickej univerzite? Naše dve hlavné fakulty sú lesnícka a drevárska fakulta a neviem si predstaviť, že by nejaký absolvent našich študijných programov a odborov nepoznal dreviny, ktoré rastú na území Slovenska alebo Strednej Európe. A práve Arboretum Borová hora, ktoré patrí pod našu univerzitu, je unikátne pracovisko, ktoré má význam a dosah nielen celoslovenský, ale určite je veľmi významné aspoň na území Strednej Európy. Okrem tej edukačnej má veľmi významnú vedeckú výskumnú funkciu, pretože hlavne naši botanici, ale aj zoológovia, tí, ktorí sa venujú biodiverte, tam získajú nové moderné poznatky, ktoré nám objasňujú, ako to v prírode funguje. Pred približne 30 rokmi má pán docent na týchto miestach skúšal, teraz budem ja skúšať jeho. Dúfam, že budem vedieť. Určite. Aké zbierky tu máte, ako sa začali tvoriť v čase a koľko ich tu vlastne máte? U nás máme 3 skupiny zbierok. Dreviny, ruže a kaktusy a sukulenty. Tie úvodné dve vznikli súčasne so začatím budovania arboréta v 65. Zbierka kaktusov a sukulentov následne v 72. Pre potreby také verejno-prospešnej práce a tak ďalej. A tá sa tiež vyprofilovala na takú úroveň, že je tiež na špičkovej úrovni. No a historicky, ktoré zbierky sú také najdôležitejšie pre krajinu takú, alebo pre nás ako obyvateľov Slovenska? Dá sa povedať, že všetky, ale jasné, že najdôležitejšia je zbierka drevín, lebo zakladatelia dali tomuto objektu geniálnu myšlienku, predbehla dobu. Sústreďovať pôvodnú dendroflóru v jej veľkej premenlivosti individuálnej aj geografickej. V podstate každá tá drevina, ktorá bola zozbieraná z lesov Slovenska alebo z Strednej Európy, má svoj pôvodný list, originálny list, je to zaznamenané na mapách, počítači a dodnes dodržujeme túto myšlienku. To znamená, že každá drevina, ktorá je tu vysadená, tak presne viete, kedy bola vysadená, áno, čo je to za drevina, bola zobratá, akým spôsobom bola namnožená u nás a podobne, lebo my sa snažíme zachovať ten genofond lesov Slovenska, povedzme, tej širokej škále. A to je tu jedinečné, archivovať súčasne. Máte tu aj nádhernú zbierku rúží, koľko ich tu máte a prečo sú tu práve rúže? No, rúže to je také zaujímavé troška. Zakladateľ, pán profesor Svoboda, Pravdomil, on bol veľký odborník, ale aj veľký milovník súčasne rúží. On zhromaždil v tej dobe asi 1200 sort a 12 000 kusov kríkov. Z celého teda bývalého Československa, niečo aj z Rakúska, Uhorska a podobne. Takže potom neskôr sa ukázalo, že tá zbierka rúží asi sa nebude dať tak jednoznačne venovať sa jej teda plnú vážnosť, tak ako by mala mať. Tak sme potom v 70. rokoch pristúpili k tomu, že sa trošku zredukovala a takým spôsobom, že sa tu ponechali najmä staré parkové rúže využívanej tej krajinárskej praxi a potom rúže vyšľachtené na území Rakúska, Uhorska alebo Československa alebo šlachtiteľmi, čo na tomto území pôsobili. Aj pôsobia, dnes ich je už málo, sa dá ľahko spočítať, ale najviac takto zastúpené sú takéto rúže a tak vyšľachtené takými šlachtiteľmi z týchto území. Ktoré z tých zbierok majú najvýznamnejší účel pre spoločnosť? Tak je to jednoznačne zbierka drevín a zbierka rúží. Tie sú aj najstaršie, od 65. sa budujú. Zbierka drevín, sústreďujú sa tu najmä pôvodné autochtónne dreviny, sústredené v lesoch Slovenska alebo v širšom pohľade Strednej Európy, ktoré vlastne poznáme ich pôvod. Vieme, akým spôsobom sme ich tu získali, ako boli vysadené, ako boli tu namnožené, na akom mieste sú. A aby sa mohli potom ďalej vyhodnocovať a sledovať a prípadne zachovávať a aj na pôvodnej lokalite naspäť vrátiť. Každý strom, každý krík tu má svoj rodný list. Áno, každý vysadený. Tých vysadených bolo okolo 15 000, momentálne je to nižšie, budeme ešte to spomínať. Takže každý má, áno, rodný list od začiatku. Tá základná evidencia bola podľa môjho úsudku jedna z najlepších, čo poznám v takýchto objektoch a dodnes sa to dodržiava.
Dodnes jasné, že je to prispôsobené novým zmenám cez počítač a podobne, ale máme aj tie pôvodné základné knihy. Dodnes sa v tom pokračuje. Dodnes sme nevymazali žiadny údaj, aby sme sa mohli k nemu prípadne vrátiť. Takže to má obrovský význam do budúcnosti. To znamená, že 70% približne dreviny, 20% rúže a k tým 10% sa ešte dostaneme. Prečo rúže? No za to, že vlastne zakladateľ Arboreta, profesor Svoboda, bol okrem iného veľký odborník. Poznáme jeho mnohé práce, nebudem ich tu spomínať, ale venoval sa aj rúžiam. Mal veľmi rád tie rúže a pri založení Arboreta on vlastne tu sústredil okolo 1200 sort počte asi 12 000 kusov. A takáto zbierka to bola jedinečná. A samozrejme, aj tá sa dodnes len sa musela istým spôsobom zredukovať, lebo sa to ukázalo neúnosné ani na počet pracovníkov, ani to hospodárovať. Tak sa to v 70. rokoch znížilo. Na rúže najmä vyšľachtené na území Rakúska, Uhorska, Československa, alebo šľachtiteľmi, čo na tomto území pôsobia. A tých je tu najviac v tomto európskom priestore. Samozrejme, že sú tu aj iné, ale takto je to sústredené a je to jedinečné týmto. Je to asi 710 sort, odrôd. Sukulenty nepatria medzi pôvodné domáce druhy, ale máte tu naozaj krásnu zbierku. Prečo? Áno, vznikol tu v minulosti v 72. klubka tusárov, ktorá doplnila naše zbierky aj o túto časť. Myslím si, že aj v dnešnom období to má veľký význam, lebo tie sukulenty stále viac a viac idú do popredia a má to aj z hľadiska verejnosti, je to veľmi úspešné a najmä tá mladšia verejnosť, tí školopovinné deti a veľmi radi sem chodia. Ďalšia vec, čo chcem povedať, že je to tiež nie samoučelná tá zbierka. Oni vlastne sú z pôvodných lokalít. Tu sú špecializované na kaktusy USA, Mexika, na rody Mammillaria, Echinocereus a podobne a sú všetky očíslované, ak si všimnete. Takže oni tiež môžu slúžiť aj na toto vyhodnocovanie a ďalšie sledovanie, čo má, myslím, že v dnešnom období obrovský význam tiež. Aj s niekým spolupracujete? Tu existuje popri nás ten krúžok alebo klub kusárov krúžok teraz a s nimi. Ale hovorím, našej práce to tvorí sa 10%, takže je to tak ako tretia v poradí aj z hľadiska dôležitosti, aj z hľadiska všetkého, ale myslím, že to tu tiež môže byť. Sme tu v takom špecifickom prostredí. Prečo ste si vybrali práve toto prostredie? Aké sú tu významné stromy? Aby sme sa nadýchali dobrého vzduchu čerstvého, samozrejme, ale chcel som vám ukázať nejaké formy alebo kultivary smreka obyčajného, ktorý máme veľmi veľa, viac ako 80 u nás, sústredených tu. A takisto všetky vieme, odkiaľ, akým spôsobom to boli získané a podobne. Čiže máte tu možnosť vidieť previsnuté, ako inverzny, také penduly, virgáty, hadovité a podobne. Keď sa dookola pozriete, tak je to tu spústa tohoto. Ako sa menia podmienky pre jednotlivé druhy drevín na Slovensku a predovšetkým, ako sa menia napríklad pri smrekoch? Tak jasne, že sa menia, lebo viete, tá klíma, ako počúvame, oteplovanie je veľké. Čiže smrek je drevina, ktorá má plytký podpovrchový koreňový systém. Ona to dostáva tak najviac zabrať, lebo keď sa tie veľké suchá, nastanú tie väčšie suchá, tak on ten koreňový systém je pod povrchom, je veľmi oslabený a podobne. Na takýto, potom to následne oslabí aj tú drevinu, na takúto oslabenú drevinu potom nalietávajú aj tieto likožrty a podobne. Jasné, že to dostáva zabrať najviac a za to tento smrek takto nám odchádza. No. Okrem pedagogickej činnosti sa venujete aj výskumnej, na čo je zameraná? Samozrejme, lebo hlavný dôvod bol pedagogika, keď sa zriaďovalo, ale aj vedecký výskum. Som už spomínal, že tu máme všetky tie evidované dreviny a tak ďalej, aby sa mohli ďalej vyhodnocovať a sledovať. Takže to je hlavný výskum, ale ročne sa tu rieši 9-10 výskumných úloh na fenologické pozorovanie, na huby, na živočíchy a podobne. Čiže tento výskum sa tu robí nielen u nás ako v samotnom arborete, my to tu skôr také špeciálne výskumy máme, ale aj z celej našej univerzity, ale aj z iných univerzít, SPU Nitra a podobne, Banská Bystrica. Pribúdajú vám do zbierky aj nejaké nové dreviny? A ak áno, ktorá vás najviac prekvapila?
Na túto otázku je ťažko odpovedať, lebo my sa snažíme zachovať najmä teraz to, čo máme. Jasné, že musíme doplňať a doplňame vlastne tými novými kultivármi alebo formami, ktoré získame. Samozrejme, že aj druhmi, keď na to dôjde, ale nemáme čas ani tú hlavnú myšlienku momentálne neustále nové a nové druhy doplňať, ale skôr doplňame také, ktoré sú veľmi vzácne, ktorým hrozí ohrozenie špeciálne a tie sa snažíme doplniť. To znamená, že keď na jednej strane smrek je veľmi ohrozený, tak možno, že tá borovica sosná, borovica kosodrevina, tak to budú také druhy, ktoré budú možno viac dominovať v budúcnosti? Toto ťažko povedať, lebo každá tá drevina rastie v určitých podmienkach prostredia, nadmorskej výšky a podobne. Čiže nebude to vyhovovať všetko tým, ale je predpoklad, že sa aj ten smrek bude posúvať vyššie. Takisto aj povedzme listnatých búk a podobne. A či dominovať alebo nedominovať, na to ťažko. Jednoznačne sa zmení tá štruktúra drevinového zloženia lesov Slovenska k tomuto smeru a už sa nám to aj deje.